Tak čaute, vítam vás u môjho prvého videa Niny Štrbákovej, lomeno Fintuly. Budeme sa tu zaoberať ničením drevených stromov a všelijakého takého niečo iného. Tak prajem vám, aby ste sa veľmi dobre bavili. V tejto čestke mám všelijaké brnenia, aj meče, krompáče. Dáme si diamantové brnenie namiesto zlatého brnenia. A takisto si zoberieme aj diamantové meče, jeden diamantový meč a jeden strieborný meč. Okrem toho si zoberieme aj krompáče, kebyže uvidíme niečo vzácne. To jeden schováme, tak. Dáme si tak. Zlaté brnenie pekne krásne schováme. A teraz 1, 2, 3, 4. Ideme na to. Tu na dole som zahľadla, že je tu uhlie. To je. A to bolo všetko. Zničíme jeden dort. Dáme si ho tu. Zničíme ďalší dort. Dáme si ho tu. A ešte jeden dort pre istotu. Tak. Schody boli. No, to potom nejako vyriešim. Dobre. Takisto je úplne. A tu je nejaká jaskyňa. Vypneme si zombíkov. Lebo človek nikdy nevie. Aha, čo sme našli? Našli sme výborné striebro. Keby som mala torčky, tak dokážem aj, že by sme to vysvetliť a zistili by sme ešte niečo. Ale ako vidím, tak nič tu nie je. Do domu, aby sme zistili, čo sa všetko dá spraviť z tohto čo sme dostali. Takže z uhľa, čo sa dá spraviť, čo sa dá spraviť z ironu a čo sa dá spraviť z cobblestone. No. Enchantovať sa nedá nič. Do pece dáme iron. Dáme tu takisto aj uhlie. Pozrieme sa. To nič. Tak. Takže z toho, čo tu mám, sa dá spraviť fialové toto. No a spravíme si jednu sedačku. Dáme brnenie. Tam dáme toto. Teraz by to už mohlo byť aspoň dačo. Pozrieme sa. Toto mi chce zavádzať, to môžeme zničiť. Je mi to ľúto ľudia, ale je mi to na homby. Niečo sa nejde zameniť. Takto. Teraz sa z toho spraviť nožnice. Dáme takto, lebo viem, že budeme mať ešte aj iron.
2 irony a za to je dobre toto. No, nám chýbajú 2 irony a to. Scissors. Dáme to a ideme aj keď si máme vlnu, ale dá sa z vlny. Neviem, sa to dá, ale malo by sa dať spraviť červený. By sa malo dať spraviť lánko také. Aha, slnečnice. Zoberáme si slnečnice. Z toho možno niečo dostaneme. Som ešte nezažal. Takéto pole. Stačí. A ešte neviem, som zahľadnú auto. A keď chcem, že by som si vlnu. Tu je potvorka. Nevadí. Trojitá vlna, to čo je? Sa mi ešte nikdy nestalo, Dick More. Čau, chochula. Chochula. Najlepšie na tom vnútro bolo to svetlo. Farbila, to je najlepšie. Pozrieme sa, čo to z toho spraviť. Oh my god! Žltá vlna! Oh my god! Ďalšie. Oh my god! Čo si spravíme? Každú nejakú vlnu? Tak oranžovú vlnu, červenú vlnu a žltú vlnu. Tak. Farbivá, to sú farbivá. Takto. Toto je zelina, to netreba. Dáme si to tu na jedno také. A toto bolo moje prvé video, ľudia. Čaute.